pretože tu bolo veľa ľudí, ktorí spravili množstvo kvalitnej a dobrej práce, majú niečo za sebou a myslím, že mladí ľudia by sa mali učiť od takýchto skúsených ľudí a mali by tie skúsenosti preberať a zase posúvať ďalej, čiže niečo také ako kolobeh. Čiže ja som sem prišiel ako súčasť toho kolobehu nachytať nejaké informácie, nejaké inšpirácie hlavne. A zaujala ma aj myšlienka dôvery, ktorá je v skutku v dnešnej dobe dosť aktuálna. Dozvedel som sa veľa zaujímavých vecí z rôznych odborov, ak sa to tak dá nazvať. Bolo to dosť široké, čo považujem za dobré, pretože bolo to veľa účastníkov a každý mal teda priestor nájsť si v tom to svoje. A odchádzam s čím? Myslím, že som tu získal strašne veľa kontaktov, čo je pri mojej aj pri študentskej práci, aj pri tom, čo robím pri štúdiu, veľmi dôležité. Zoznámil som sa s ľuďmi, ktorí sú cieľavedomí a ktorí vedia, čo chcú a to sa mi veľmi páči, pretože nie vždy mám príležitosť sa s takými ľuďmi stretať, nie je to každodenná záležitosť a bolo veľmi zaujímavé teda zdieľať všetky tie myšlienky. Veľmi sa mi páčila výzva vedúceho skupiny, ktorý si zozbieral naše e-mailové adresy a teda na záver toho workshopu sme si dali nejakú osobnú misiu, čo by sme chceli zmeniť v najbližšej dobe. On si teda zozbieral naše e-mailové adresy a vyzval nás, že sa stretneme neformálne v lete mimo tejto akcie v našom voľnom čase. A dáme si taký opätovný workshop, kde zhodnotíme, že či sme si tie naše predsavzatia splnili. Dal som si predsavzatie, že dôveru nebudem dávať iným ľuďom striktne, pretože čo som si na sebe všimol je, že keď niekomu dám dôveru, tak očakávam, že bude robiť presne veci, ako si ja naplánujem, tak to isté čakám od neho. Tak som si povedal, že budem iba ako keby nehybný hýbateľ, že zasejem nejaké semienko a nechám ho voľne rásť a vlastne takýmto spôsobom tú dôveru nejakým spôsobom rozviniem. Myslím, že pre každého človeka je to individuálne, ale to by potrebovalo asi viac sa nad tým zamyslieť. Je to veľmi, veľmi ťažké, ale ja som za to, aby sme ku každému človeku pristupovali individuálne. Možno je to preto, že všetci máme nejaké kritéria vo svojej hlave a snažíme sa toho druhého vidieť svojou optikou a častokrát zabudáme na to, že každý človek je iný a každý potrebuje špecifický prístup.